nového videa Spike Jelly Beans Challenge. To sú oni. Čaute ľudia, ja som Diamond Gun a ako môžete počuť, je tu so mnou Hyper. Ej! A so mnou tu je Diamond Gun predsa len. Čus! A natáčame to na dvoch mobiloch. No, nechcelo sa nám ťahať von kamery. Poď. Kristučák. OK, tak za chvíľu môžeme začať. Sú to fejkové Jelly Beansy, pretože sme si ich neobjednávali. Niekto babka náhodne kúpila. A premiestníme sa, lebo tu je moc, tu nás asi moc dobre nebudete vidieť. Kúpila mi to, kde to bolo zakrát. Kútok. Kúty? Sprosté kúty. Ja ich nemám. Tam je taký veľký, no dosť veľký sáčok. Ja neviem, koľko to stojí, mne to babka nehovorila. Poďme takto, do tohoto smeru, lebo takto nás je asi najlepšie vidieť, je zatiahnuté vonku. No, není moc pekný. a... Cheater. No, bože. Kde vás dáme, bože? Ja sa moc neteším. Hej. No, a je to v takom balení, ako máte Ja neviem, kam vás môžeme normálne dať. cukríky. A volá sa to normálne Jelly Beans. Jelly Bean sa to volá, no. OK. Ale nebude nás moc dobre vidno. Ako mňa je možno lepšie. No, keď som si to dal sem hore. Dobre. No, počkať. Ukáž, ja sa nekúkam, ja sa schválne nekúkam. OK, hotovo. A nebudeme to robiť ako tie klasické Jelly Beansy, žúžová. Jak sú Díte tie sa na obyčajné to. Harry Potter, fazolky. Žúžovú. Že vraj sú nechutné, no skúsime ich. A Dobre, takže ja si dávam prvý rúžovú. A toto bude také krátke video, OK? Toto bude hnusné. Rúžové. To sú dobrý postreh. No dobre, takže som zvedavý, to bude určite hnusné. Rúžové. Skúsime vám tam aj napísať, že akú príchuť to má. Uvidíme. Nakúkal sa, bariaky videl. To je hnusné. Taká zelenkavá. Ukáž to bližšie. Môžete to vidieť? No, ideme na to. A tu máme kopu borafuse. Dobre, mi to chutí. A my tu máme, keď sa na toto ukáž, tak je to oranžová. Takže dáme si... To by celkom chutilo, to je také jablkové. To je pomarančová. Normálna. Nejaký pokazený pomaranč, to je hnusné. Ale sú tam aj také kriklavé farby, tak ja neviem, čo do toho dali. Zase oranžová, tak to teraz zatestujem ja. Že je to hnusné. Hnusné. OK. Pozriem si, nemám jesť oranžové. Aha. Pozrime sa. Hej, Červená. To bude višňová. Podľa mňa teda. Daj. Keď to bude žltá, please. To je moja najfarba, keď tak. Hnusné. Možno, že na tom Hyperovom mobile to je vidieť viac, lebo on má vyššie tu ten mobil. No. Modrunka. A fuj, to bude hnusné. Pripravený. Ideme. Mňa to je taká kyselka dobrá. Áno? To mi chutí. To je nechutné. Tu máme nejakú, ja neviem, aká to je farba. daj. Nejaká kaki, potom. To je nejaká kaki farba. To je nejaké kaki. A lagi. Ale je to dosť nechutné nejaké. To je strašne hnusné. Ja ti vyberiem tú modrú. Tu si dáš ako budúcu. Ale do začiatku ti to bude chutiť a potom asi ne. No neviem, ako budeš mať ty chuť. Dobre, tak mi daj modrú. Ale najprv si dám ja nejakú. Ale tá henta bola hnusná. Fuj, nejak toho na boha nie.
Tá je dobrá. To som mal. Inak Hyper to skúšal popredu, tak. Neskúšal. No. Dobrý. To je to nehutné. Toto je jak višňa. Dobre, nekúkam. Každý- Každá si schváluje. Simon, musí ver, ja už som ju mal. Fuj, táto je hnusná. To je taká tok. To, čo som mal ja. Ale Tam mám v sebe dieru. kde? A nevadí. Možno to neuvidíte, možno áno. Je mi to jedno teraz. Ne, zelená. Ja mám zelenú. Ment, možno bude tvoja farba hnusná, ale mne je to kúk. Tuto Diamond Gun nám tu už trošku sa poblúval, že? No to je iba plutie, ale je v pohode. Ňam? Tá zelená je dobrá. Je to ešte tu knihy. Ja už som mal tú zelenú. Fuj! Ne. Je to takáto nechutná farba. Čakaj, ja to ukážem. Ja to ukážem, ja som si to vybral. Možno, že to uvidíte. Má to na sebe červené bodky, čiže je to infikované. Či nede, či aké sú to. To sú červené. Ňam. O ne, ja ju mám tiež. Ja vám tu sa pokúsim ukázať. Áno, je to tam vidieť, malo by to byť. Fuj. Tuto hore tá bodka. No, mne už sa chce. Ja som sa na tento vlog challenge tešil. Pofiderný challenge. Ok, idem ja. A ja som sa poblúval. Fuj, to bolo hnusné. Prišla. Ne, kámo, ale tú červenú mi nechaj. Áno, to je tvoja. Takže, Ty už len skús tú žltú a ja si berem aj tú červenú. no, zober si ju rovno. Tak pozrite, žľúťa sa. Diamond Gun, to je tvoja. Áno, to je moja. Dúfam, že je dobrá, dúfam, že to není kracká. Ňam. Tam je chutia. Začíname. Žltá nesklamala si ma. Ňam, to je v pohode. To je dobrá. No, tak Teraz ja idem na my už tu poslednú. bohužiaľ nemáme. Počkať, ja idem ešte poslednú, tú červenú. No, to už sme mali. Túto Hyper si myslel, že je to čerešňa. Višňa, čerešňa. Ale to je pravda. My sa s vami pre tento vlog Lúčime? lúčime, takže Čau!